A tak jsem se hledal. A kde to nahrát mám? To nahrává. No. Ještě počkám na tu packu. No tak, čo ťa tak trápi takto? Nehovor, že si stále myslíš, že Guillermo zabil doktora. Áno, nedokážem ti klamať. Aj keď mi je jasné, že z tejto chvíli iba pochvie k tej skutočnosti. Áno, stále to hovoríš. Vaša situácia by sa tým zjednoduší. Všetkým by to pomohlo. Prečo sa nepriznáte, senior Gardine? Aj keď mi neveríte, chápem. Viem, prečo ste to spravili. Naozaj? No. Zaujímavé, že ja si to nevysvetlím. Doktor sa správal ako skutočný podliak duše, niektorú miluje. Na vašom mieste by som si to s ním bez váhania vybavil. Áno, a čo by ste urobili? Zabil by som ho. A ste rozmýšľate ako vrah, ale to je vaša vec. Ja ním nie som. Nikoho nepotrebujem zabíjať. Stačilo. Vieme, že ste do toho zločinu zapletení. Čo ste získali tým, že ste zabili mladého, úspešného doktora, jedného z najlepších špecialistov? Myslíte si, že na to nepríde? O tom ma nepoznáte, senior Garin. Počkajte, pán inšpektor. Takto sa s mojim klientom nerozprávate. Váš klient je vrah. Môžem vás zažalovať za zneužívanie právom. Nemáte proti môjmu klientovi žiadne dôkazy. Nenazývajte ho vrahom. O jeho vine rozhodne až sudca. Vaše správanie je naozaj nevhodné. Takže ak máte proti mne konkrétne dôkazy, odchádzam. Nepáči sa mi to. To nebude také jednoduché. Akože nie? Pretože vás odtiaľ to nepustí. Odvedete seniora Garin, kde sa vputá.